Pán docent, aký je váš legislatívny názor na dohodu z USA? Je alebo nie je v rozpore s ústavou Slovenskej republiky? No, ja osobne si myslím, že je v rozpore s ústavou a tiež si myslím, že je v rozpore s Európskym dohovorom o ľudských právach. Takže nesúladov viac ako dosť. Ak je v rozpore, ako má možno naša súčasná opozícia postupovať? Aké kroky je potrebné vykonať, možno čo ešte doposiaľ neurobila? Opozícia veľa možností nemá, pretože napríklad návrh na Ústavný súd Slovenskej republiky vo veci súladu tej dohody s ústavou má jedine prezidentka Slovenskej republiky alebo vláda Slovenskej republiky. Celkom očividne ani jeden z týchto subjektov nemá najmenší záujem to na Ústavný súd dať. Dohovor hovorí o prítomnosti amerických vojsk na území Slovenskej republiky. Má dohovor aj klauzulu o prítomnosti iných vojsk, iných krajín? Nie. Respektíve vylúčuje prítomnosť aj vojsk z iných krajín? Nevylúčuje, takže z tohoto hľadiska, keby zo sebou priviezli nejakých vojakov, proste trebárs vo vlastných lietadlách, tak sa to nemusíme ani dozvedieť. Aké najčastejšie výhrady, alebo aké relevantné výhrady máte k tomuto dohovoru? No, tá zmluva hovorí o možnosti rozmiestňovania obranných zariadení na území Slovenskej republiky. V terminológii NATO, tak ako v terminológii americkej armády, obranné zariadenia zahŕňajú aj rakety krátkeho doletu a rakety stredného doletu. Čiže keď u nás rozmiestnia rakety týchto typov, tak sa nedopustia ničoho proti zmluve, pretože proste umiestnia u nás obranné zariadenia. Čím je Slovenská republika zaujímavá pre Ameriku? Je to aj tá blízkosť s Ukrajinou? No určite. Rakety stredného doletu lietajú okolo 1000 kilometrov. Keď si to postavíte na vzdialenosť cez územie Slovenskej republiky, kam by to asi doletelo na Ukrajine, to vám z hlavy nedokážem povedať, ale povedal by som, že je isté, že územie Ukrajiny by od nás zasiahli. Po ratifikácii tejto dohody, po prípadnej ratifikácii, dá sa táto zmluva nejakým spôsobom vypovedať? Sú nejaké právne kroky, ako to poriešiť? Zbytočne hovoríte o prípadnej ratifikácii, lebo stavím sa o čokoľvek, že k ratifikácii dôjde. Z hľadiska možnosti napadnutia toho, jednak je tu možnosť referenda, ktorého predmetom by bola požiadavka zrušiť tú zmluvu, to je jedna možnosť. Druhá možnosť je, existuje tzv. Viedenský dohovor o zmluvnom práve. To je medzinárodnoprávny dokument alebo medzinárodná zmluva, na základe ktorej by sa dalo napadnúť niektoré ustanovenia tej zmluvy. Napríklad, keď hovoríme o tom, že dostaneme 100 miliónov od USA, tak ak ich nedostaneme, tak by sa dalo hovoriť o tom, že Slovenská republika bola privedená k podpisu zmluvy podvodom. Len musel by to podať štátny orgán Slovenskej republiky. A tam si myslím, že je veľmi málo pravdepodobné, že ja neviem, vláda alebo ministerstvo zahraničných vecí dá žalobu na túto zmluvu. Ak porovnávame tie dohody s inými krajinami, napríklad susednými, napríklad Maďarsko, vynára sa otázka, či naša vláda bola flagrantná pri spracovaní tohto dohovoru. Viete, vzniká tu zbytočná diskusia o tom, aké zmluvy majú iné štáty. Tých zmluv podľa oficiálnych informácií proste 23 štátov má zmluvy. Tie zmluvy nie sú robené cez kopírak. Tie zmluvy sú rozmanité. Niektoré, teda vlastne bez zveličovania, všetky tie zmluvy sú lepšie ako tá, ktorú pácha Slovenská republika. Ale proste čo áno, čo nie, to je na veľmi rozsiahlú analýzu tých textov.